Učia matky, ako správne dojčiť, starajú sa o podvýživené deti, vzdelávajú ľudí. To je len časť práce Slovákov, ktorí v rámci rozvojovej pomoci pomáhajú v Keni. Jednou z nich je Božena Balúchová, ktorá niekoľko mesiacov pôsobila v regióne Kwale. Toto je Boba Balúchová. Pôsobila v Keni v rámci rozvojového sociálno-zdravotníckeho projektu Trnavskej univerzity niekoľko mesiacov. Pokračovala v práci svojich kolegov, ktorí tu v tejto nádhernej, ale mimoriadne chudobnej krajine pracovali od roku 2011. Priemerný plat je tu okolo 30 až 50 eur na mesiac. Tie rodiny sa nachádzajú na hranici chudoby. Pomáhajú miestnym ľuďom, spolupracujú s nemocnicou. Na prvom mieste sú matky s deťmi, ktoré chodia do nutričných centier. Vedia naši komunitácii dané dieťa zaradiť do programu podľa typu podvýživy. V zariadeniach matka s dieťaťom dostane plnú podporu, naučí sa, ako ho správne krmiť, dojčiť, dostáva doplnky stravy, posilňuje sa im imunita a potom je menej ochorení. Boba hovorí všetko pomaly, kľudne a s úsmevom. Týmto ľuďom, ktorí často nevedia čítať, písať, nemajú prácu, pomáhame nenásilne, vzdelávame a podporujeme ich. Mnohé ženy nemajú dostatok informácií o kojení, niektoré aj rýchlo strácajú mlieko, nemajú dostatok živín a energie. V priestoroch nemocnice dokonca založili záhradu. Tieto matky učia, ako sadiť, starať sa o plodiny. Bolo to veľmi pekné sledovať matky, ako majú na chrbáte uviazané v tom úvzličku, v tej látke svoje dieťa a popri tom motikou okopávajú. Najväčšou výzvou rozvojovej misie Slovákov v Kenii je naučiť týchto ľudí bojovať s podvýživou. Dôvody podvýživy? Jeden z aspektov je kultúra. Väčšina detí nesmie jesť ryby, ovocie ako mango a to je zle, lebo im chýbajú proteíny, najmä vitamín C. Deti učím, aby si vodu prevarili, pretože špinavá voda je zdrojom mnohých ochorení, hlavne hnačiek. Slováci vzdelávajú aj miestnych komunitných pracovníkov, aby po ich odchode projekt stále pokračoval, aby aj naďalej v nutričných centrách prijímali matky s deťmi do programu. Týždenne ich monitorovali a dávali im tak potrebné informácie a výživové doplnky. To je veľmi fajn pozorovať takéto pozitívne zmeny na našich klientoch, malinkých a klientkách. Televízia Markíza, Danica Kleinová.